Ak splňate podmienky rezidencie v dvoch krajinách, čiže ak môžete byť považovaní za rezidenta dvoch zmluvných štátov, dochádza ku konfliktu dvojitej rezidencie. Príkladom dvojitej rezidencie môže byť Slovák s trvalým pobytom na Slovensku, ktorý sa dlhodobo zdržiava v Českej republike. Konflikt dvojitej rezidencie sa v takom prípade musí rozriešiť, aby sa zistilo, v ktorej z dvoch krajín bude daňovník zdaňovať celosvetový príjem. K zisteniu slúži 5 kritérií, ktoré sa uplatňujú v presnom poradí. Prvým je stály byt, čiže dostupné bývanie. Stálym bytom môže byť bytový alebo rodinný dom v osobnom vlastníctve alebo v prenájme. Ak máte stály byt v oboch krajinách, rezidencia sa ďalej posudzuje podľa strediska životných záujmov, čiže v ktorej krajine máte napríklad rodinné vzťahy, zamestnanie, majetkové pomery a tak ďalej. Ak nie je možné posúdiť, v ktorej krajine máte stredisko životných záujmov, rezidencia sa posudzuje tretím kritériom, teda hranicou 183 dní. Ak sa ale zdržiavate v oboch štátoch, rezidencia sa posudzuje podľa štátnej príslušnosti, teda občianstva. A ak máte občianstvo v oboch krajinách, alebo naopak nemáte občianstvo ani v jednej z nich, rezidencia sa určí vzájomnou dohodou príslušných orgánov oboch zmluvných štátov. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie informácie zo sveta daní.